Toto je ten najlepší recept, ktorý môžete spraviť z tekvice. Pumpkin Spice Cinnamon Rolls. Let's go! Najprv si spravíme kvások, vo vlažnom mlieku roztopíme lyžičku hnedého cukru a drobíme 20 g droždia. 540 g múky zmiešame so škoricou a dala som tam ešte apple pie spices a lyžičku soli. Všetko premiešame, medzi tým máme už hotový kvások. Dáme ho do mixéra. Dáme zvyšný hnedý cukor, 20 g tekvice a 113 g masla, vanilku. Potom jedno vajíčko a múčnú zmes, ktorú sme si pred chvíľkou pripravili. Vypracujeme cesto, ktoré necháme potom 40 minút kysnúť. Pokračujeme plnkou. 113 g masla zmiešame so 100 g tekvice pečenej, 240 g hnedého cukru, škoricu a toto apple pie spices. Pridáme vanilkovú arómu a všetko premiešame. Cesto nám už nakyslo, rozvalkáme na pomúčenej doske a náplň rozotreme úplne až po okraje. Rolujeme, opatrne, aby nám nevytiekla náplň a teraz rozrežeme na 8 častí. Poukladáme do vymasteného pekáču a 15 minút zas necháme kysnúť. Zalejeme smotanou na šľahanie. Pečieme na 180 stupňov okolo 30-40 minút, plus potom ešte 5 minút pečieme na 200 stupňoch. Mascarpone zmiešame s práškovým cukrom, maslom a vanilkovou arómou. Všetko dobre rozmixujeme. Natrieme na vrch a vznikne nám takáto brutálna šmakocinka. Kto ti musí spraviť pumpkin roll?